moji milí. Medzi moje najobľúbenejšie príbehy patrí ten o námorníkoch, ktorí sú na manévroch v Pacifiku. Je hustá tma i hmla a kapitánovi prinesú správu. Ste v kolíznom kurze a radíme vám, zmente kurz o 20 stupňov. Táto veta vyjadruje, že lodi hrozí zrážka a preto sa má vyhnúť. Kapitán posiela správu naspäť. Tu kapitán, my radíme vám, zmente kurz o 20 stupňov. O chvíľočku prichádza odpoveď. Tu desiatník, ale my radíme vám, zmente kurz o 20 stupňov. Kapitán zjavne nahnevaný píše správu. Tu lietadlová loď Abraham Lincoln, my radíme vám, zmente kurz o 20 stupňov. O chvíľočku príde odpoveď. Tu maják. Zmenili sme kurz o 20 stupňov. Tretia pôstna nedeľa v prvom čítaní hovorí o desatore Božích prikázaní. Desatoro si môžeme predstaviť ako 10 majákov pre náš život. Boh nám ich dáva, aby loď nášho života úspešne prišla do nášho životného cieľa, to znamená do prístavu, do nášho večného domova. Áno, Boh nám dáva slobodu. My sa môžeme rozhodnúť ísť proti majáku, ale potom sa nečudujme, že tá loď môže naraziť na skaly a vážne sa poškodiť. Teda desatoro nie je na to, aby ničilo, ohraničovalo našu slobodu, ale poukázalo, ako manévrovať cez rozličné momenty a úskalia nášho života tak, aby sme dosiahli cieľ nášho života. To znamená nielen nebo, ale aj plnosť lásky voči Bohu, blížnemu i sebe. O tom je desatoro Božích prikázaní. V Evanjeliu vidíme pána Ježiša, ktorý síce nehovorí o desatore, ale ho naplne žije a prichádza do Jeruzalemského chrámu, aby ho vyčistil. To čistenie chrámu nám pripomína čistenie chrámu nášho tela a našej duše. Desatoro nám pomáha správne si spytovať svedomie, správne si vyčistiť a urobiť poriadok v našom srdci. A preto, moji milí, vás chcem pozbudiť, nakoľko vám je to možné, oslovte svojich kňazov, aby dobrou svetou spoveďou, aby úprimnou ľútosťou a úprimnou nápravou sme si vyčistili Boží chrám, sledovali tie Božie majáky na našej životnej ceste, ktorá má končiť v Božom náručí.